Srdečne vás pozdravujem pri sledovaní ďalšej časti seriálu Teológia spásy. Keď sa zaoberáme Bohom a jeho charakteristikou, nemôžeme obísť jednu veľkú zvláštnosť, ktorou je trojjedinosť Boha. S touto charakteristikou možno povedať, že od počiatku mali kresťania problém, a možno tak prioritne ani nie tak kresťania, ako skôr tí, ktorým kresťania chceli sprostredkovať evanjelium. Pretože Kristus posiela apoštolov do celého sveta, aby išli a ohlasovali Božie slovo, aby ohlasovali Krista ako spasiteľa, a v súvislosti s tým ohlasovali, že Boh je jeden, a na druhej strane bez problémov a spontánne tvrdili, že Boh je Otec, taktiež Syn je Boh a Svätý Duch je Boh. A toto tvrdenie tak pre Židov, ako aj pre pohanov, ktorí sa mali stať kresťanmi, bolo do značnej miery nezrozumiteľné. A preto títo apoštoli, neskôr ich žiaci, obrancovia viery, misionári hľadali spôsob, ako toto vysvetliť. Ako ukázať, že skutočne Boh je len jeden a predsa možno hovoriť o Otcovi ako o Bohu, o Synovi ako o skutočnom Bohu a o Svätom Duchu ako o Bohu. Ale tieto nejasnosti mnohokrát pretrvávajú dodnes, a to veľakrát do takej miery, že nielen bežní veriaci kresťania, ale bohužiaľ aj niektorí teológovia majú k tej otázke alebo k probléme trojjedinosti Boha akýsi taký odstup, určitú takú nedôveru, a najradšej by túto veľkú pravdu viery obišli alebo ju tak nejak zľahčovali, že na nej vlastne ani nezáleží, a dokonca niektorí idú až tak ďaleko, že by boli najradšej, keby sa o tom radšej pomlčalo, pretože táto pravda sa javí ako niečo, čo je proti rozumu, čo je vnútorne rozporné, pretože ako možno spoľahlivo vysvetliť, že niečo je jeden a zároveň traja. A dokonca tvrdia, že vlastne od toho, či Boh je trojica alebo nie je trojica, od toho vlastne ani nič podstatné nezáleží. Či človek tomu verí alebo neverí, ona tá viera je v podstate vždycky rovnaká, a keby ako si sa podarilo aspoň v tichosti obísť túto pravdu o trojjedinosti Boha, tak by sa odstránili nejaké také problematické body v akomsi medzi náboženskom dialogu, či už so Židmi, ktorí pevne veria v jedného Boha, alebo takisto napríklad s moslimami, ktorí taktiež svojho Allaha považujú za jediného Boha, s tým, že kresťanov podozrievajú, že Boha rozdeľujú na troch bohov. Keď sa ale bližšie prizrieme k tomu, čo to znamená, že Boh nie je len jednou osobou, ale je troma osobami, tak zistíme, že táto pravda nie len, že nie je proti rozumu, ale dokonca bolo by proti rozumu tvrdiť, že Boh je len jedna osoba. Prečo je to tak a ako na to môžeme prísť? Skutočne práve svetlom prirodzeného rozumu my vieme ukázať, že Boh nemôže byť len jednou osobou. Totiž ak Boha považujeme za pôvodcu a stvoriteľa sveta, pôvodcu a stvoriteľa všetkého, tak ono to potom znamená, že tým, že Boh stvoril svet, tak má k svetu vzťah. Je tu nejaké ja zo strany Boha a nejaké ty zo strany sveta alebo zo strany človeka. Boh má k človeku vzťah. A ak by Boh bol len jednou osobou, potom by to znamenalo, že stvorením sveta Boh nadobudol novú kvalitu, ktorú predtým nemal. A to je práve tá vzťahovosť.
vzťah k niečomu druhému. Lenže Boh, keby mohol pribrať nejakú novú kvalitu, ktorú predtým nemal, tak nemohol by ani byť dokonalým Bohom. A vzniká otázka, no a odkiaľ by tú kvalitu vlastne nabral? Kto by mu ju dal, keď on je pôvodca všetkého? Ak sa len čisto rozumom zamyslíme nad Bohom ako nad stvoriteľom a pôvodcom celého sveta, tak nutne dôjdeme k tomu, že všetko, čo Boh tvorí, všetko, čoho je on zdrojom, musí v najvyššej a dokonalej miere v sebe už obsahovať. Existuje také veľmi prirodzené filozofické pravidlo a zdravý rozum ho jednoznačne potvrdzuje, že nikto nedá to, čo sám nemá. Len to môžem vyprodukovať, čo vo mne nejakým spôsobom už prítomné je. Ak mám byť nejakým zdrojom niečoho, tak dokážem dať zo seba len to, čo vo mne je. A ak Boh stvorením sveta má vzťah medzi svojim ja a nejakým ty, tak táto vzťahovosť, tento vzťah nejakým spôsobom musí byť prítomný už v samotnom Bohu. A to nás privádza práve k tomu, že vôbec svet mohol vzniknúť a vzťah k svetu Boh môže mať len vďaka tomu, že táto vzťahovosť, tento vzťah, nejaké ja a ty, je v Bohu prítomné v najvyššej miere. A preto je nemysliteľné, aby Boh bol len jednou osobou. Ak by bol len jednou osobou, nemá ku komu mať vo svojom vnútri, v sebe samom, takýto vzťah. Ak Boh ale nie je jednou osobou, ak je tých osôb viac, potom v samotnom Bohu, nezávisle od sveta, existuje nejaké ja a ty. A len vďaka tomu, že toto v Bohu existuje, môže byť Boh potom zdrojom všetkých ďalších vecí, ktoré sú na dokonalostnej úrovni nižšie ako samotný Boh. A to je svet, to je človek, to je všetko stvorenie, aké len existuje. Keď zajdeme do histórie, tak môžeme teda vidieť, že kresťania sa usilovali zo všetkých síl nie ani tak obchádzať túto veľkú pravdu o trojjedinosti Boha, ale hľadali spôsob, ako to vysvetliť tým či už pohanom alebo Židom. Ako to zdôvodniť, ako to potvrdiť, ako ukázať, že v tom nie je nejaký vnútorný rozpor. Samozrejme, bohužiaľ, pri tých pokusoch, ako vysvetliť trojjedinosť Boha, dochádzalo aj k omylom a k rôznym takým falošným interpretáciám. A tak jedna z takých dávnych vysvetlení, takých interpretácií toho, ako si máme predstavovať, že Boh je len jeden a predsa tu máme Otca, Syna a Svätého Ducha, tak jedna z takých falošných interpretácií bola, že skutočný Boh je výlučne a len Otec. Keď hovoríme o Synovi a o Svätom Duchu, tak o nich nemôžeme uvažovať ako o naozajstnom Bohu, ale ako o vynikajúcich stvoreniach, alebo ešte inak povedané, o najvyšších, najdokonalejších anieloch. To znamená, popri Bohu stoja nejakí dvaja najvyšší, najvznešenejší, najdokonalejší anieli, z ktorých jeden je Boží Syn a druhý je Svätý Duch. Samozrejme, keby sme to takto povedali, tak nám vypadne ten kľúčový bod, o ktorom sme hovorili, a to je práve tá vzťahovosť. Boh by bol opäť odkázaný len na nejakú stvorenú vec, v tomto prípade práve na tých anielov, aby k ním mohol mať vzťah. Ale skutočný Boh musí mať tú vzťahovosť sám v sebe. Nemôže mať vzťah k niečomu druhému, k niečomu stvorenému, k niečomu nedokonalému, k niečomu dočasnému. A preto táto falošná náuka hneď z počiatku bola v cirkvi odsúdená ako falošná. Tí, ktorí ju zastávali, teda boli upozornení na to, že toto nie je skutočné kresťanstvo, tak toto naozaj nie je. Ďalším takým falošným pokusom, ako zdôvodniť, ako by to mohlo byť s tým božstvom Ježiša Krista, Božieho Syna, ďalším takýmto pokusom je, že Ježiša treba považovať za obyčajného človeka,
ktorý skrátka vyrastal tak ako ktokoľvek iný do svojich 30 rokov. A potom, keď bol pokrstený v Jordáne Jánom Krstiteľom, tak vtedy do tohto Ježiša zostúpila buď Božia moc, Božia sila, alebo do ňoho zostúpil samotný Boh. To znamená, Ježiš ako taký, on nie je Boh. Je to vlastne obyčajný človek, do ktorého zostúpila Božia sila, preto ho môžeme nazývať v tomto takom prenesenom zmysle, že je božský, ale on sám o sebe nie je naozajstný Boh. Naozajstný Boh je naozaj len jedna jediná osoba. V Ježišovi teda táto božská osoba prebývala, dá sa povedať, že Ježiš si žil akoby svojim životom ľudským, ale za tie božské skutky bol zodpovedný Boh, ktorý do ňoho vstúpil. Samotný Ježiš vlastne ani nebol teda v pravom slova zmysle Božím synom, bol skôr adoptívnym synom. To znamená, nebeský otec tohto človeka Ježiša z Nazareta akoby prijal za svojho. Keby sme prijali takúto predstavu o božstve Ježiša, tak boli by sme na tom podobne ako pri tej prvej falošnej interpretácii. To znamená, opäť by sme tu mali len Boha, ktorý je jednou osobou a sám v sebe, vo vnútri nemá k ničomu vzťah, potrebuje opäť stvorenie, potrebuje opäť obyčajného človeka Ježiša z Nazareta, aby k nemu mohol mať vzťah, aby to bolo nejaké ja a ty. A takto aj toto učenie bolo odmietnuté ako falošné a nezodpovedá tomu, čo nám Ježiš Kristus odovzdal, ako on nám predstavil seba ako Boha a vôbec celú Najsvätejšiu Trojicu. A trošku iným spôsobom sa pokúšali vysvetľovať Najsvätejšiu Trojicu niekedy v 3. storočí v Antiochii a v tejto oblasti antiochískej, kedy tvrdili, že skutočne keď hovoríme o Otcovi, musíme hovoriť o naozajstnom Bohu, keď hovoríme o Synovi, taktiež musíme hovoriť o naozajstnom Bohu. A aj keď hovoríme o Svätom Duchu, tak je to skutočne naozajstný Boh. Ale ako teda vyriešiť, že Boh je len jeden? Títo kresťania z okolia Antiochie uvažovali spôsobom, že keď sa pozeráme na Boha, ktorý je Otcom, Synom a Svätým Duchom, tak musíme na ňo hľadieť ako na jednu osobu, ktorá v skutočnosti akoby hrá také tri role. Podobne ako jeden herec v divadle môže hrať akúsi trojrolu, to znamená počas celého toho divadelného predstavenia sa potom za kulisy prezlieka. A je to síce jeden herec, ale hrá ako keby za tri nejaké postavy. A táto náuka sa nazývala modalizmus. A svoj názov mala od výrazu modus, a znamená to práve to, že Boh sa prejavuje v troch módoch, alebo inak povedané v troch podobách. Oni to nazývali, títo kresťania, ako tri osoby, ale pod osobou nemali na mysli nejaké druhé ty oproti prvému ja. To znamená, nebol to nejaký iný subjekt, ale bol to stále jeden a ten istý subjekt, ktorý len hrá inú osobu. To znamená, osoba sa chápala v zmysle divadelnej role. A tak by sa dalo povedať, že keď Boh tvoril svet, tak sa prejavoval ako otec. Vnímame ho ako otca, nazývame ho otcom a on hrá rolu otca. Keď sa rozhodol prísť na tento svet a vykúpiť nás, tak hral rolu syna. Ale je to stále jedna a tá istá osoba. Len tak povediac ľudský prezliekol šaty, zmenil javisko a vykonával inú činnosť. To znamená, vykúpil nás. No a následne potom hrá ešte tretiu rolu a to je posvedcovanie sveta, posvedcovanie ľudí a táto rola sa nazýva Svätý Duch. Tento modalizmus bol taktiež v samotnej Antiochii potom odsúdený ako falošný, pretože opäť keď sa na ňoho bližšie prizrieme, tak zistíme, že do ňoho nevieme vtesnať práve tú vzťahovosť Boha. Ak je Boh len jedna jediná osoba,
ak je otec to isté ja ako syn a syn je to isté ja ako Svätý Duch, tak v tom prípade neexistuje medzi nimi žiaden vzťah, žiaden dialog. Je to jeden a ten istý. Len navonok sa rozdielne prejavuje, ale to nerieši práve ten nedostatok vzťahovosti, ktorý v Bohu musí existovať, ak Boh má vytvoriť svet a mať k nemu vzťah ako odblesk vzťahu, ktorý v ňom existuje v tej najvyššej miere. Keď hovoríme o falošných predstavách o Najsvätejšej Trojici, nemôžeme obísť jednu veľmi veľkú, zvlášť v teologických kruhoch, veľmi známu herézu trinitologickú, a tou herézou je arianizmus. Arius to bol kňaz, ktorý sa zaoberal práve tou problematikou, ako to vysvetliť, že Boh je len jeden, a napriek tomu, že otec je Boh a Boží syn je Boh, a pri svojich takých úvahách došiel napokon k záveru, že za naozajstného skutočného Boha možno považovať výlučne a len Boha Otca. On je naozajstný večný Boh. Ak uvažujeme o Božom synovi, Arius tvrdil, že Boží syn nie je skutočný naozajstný Boh, ale zároveň ho nemožno považovať ani za úplne obyčajného človeka. Podľa neho Boží syn si zasluhuje veľkú úctu, pretože podľa neho je to najvynikajúcejšie a prvé Božie stvorenie. Je dokonalejšie ako čokoľvek na svete, ale predsa len je to stvorenie. A to znamená, že to nie je Boh. Je od Boha nižší, lebo je na Bohu závislý, na Bohu Otcovi. Ale práve tým, že je to stvorenie úplne prvé, ktoré Boh stvoril, a zároveň je to stvorenie úplne najdokonalejšie, tak práve toho, preto mu možno priznávať akýsi titul, že je božský. Toto bola predstava Ária. Dokonca on uvažoval nad tým, že Boh, Otec, ani nestvoril priamo celý svet, ale najprv stvoril práve to najdokonalejšie stvorenie, a to je Boží syn, a ten potom následne stvoril svet a človeka. A keď prišiel čas, tak bol to práve ten Boží syn, toto najdokonalejšie Božie stvorenie, ktorý prišiel na svet, narodil sa z Márie, prijal meno Ježiš a stal sa vykúpiteľom a spasiteľom sveta. Táto Áriova predstava o Božom synovi sa zapáčila veľkému množstvu kresťanov, alebo dokonca aj kňazov, veľkému množstvu biskupov, a stala sa v kresťanstve veľmi, veľmi populárnou. Začala sa veľmi rýchlo šíriť po celom vtedajšom kresťanskom svete a získavala si mnohých a mnohých prívržencov. Tak vlastne v tej dobe, hovoríme o 4. storočí, v kresťanstve možno vybadať dve veľké kresťanské komunity, ktoré ako si tak sa obviňovali z falošnej predstavy o Bohu. Jedni boli Ariáni, ktorí zastávali tvrdenie, že jedine nebeský otec je skutočný Boh, Boží syn nie je naozajstný Boh. A na druhej strane boli pravoverní kresťania, ktorí priznávali, že aj Boží syn je skutočný a naozajstný Boh. Tak toto bol arianizmus. My aj tu môžeme vybadať, že ak by sme skutočnú charakteristiku naozajstného božstva pripísali a priznali výlučne a len nebeskému Otcovi, tak by sme sa znova dostali do toho klasického problému, že v Bohu by neexistovala vzťahovosť. Neexistoval by tam vzťah medzi nejakým ja a ty. Boh
na to, aby mohol mať k niekomu vzťah, bol by závislý od stvorenia, konkrétne od stvorenia toho najvynikajúcejšej bytosti, ktorou je Boží syn, ale ktorá musela byť stvorená a preto nie je skutočným Bohom, preto nie je naozaj rovná Otcovi. Keď uvažujeme o arianizme, tak akýmsi dôsledkom tohto falošného učenia bolo potom rozšírenie podobnej predstavy, ako mal Arius o Božom synovi, aj na Svätého Ducha. Opäť to bolo ešte v 4. storočí. Istý biskup Macedonius, ktorý bol biskupom v Konštantinopole, tak uvažoval o Svätom Duchu taktiež ako o bytosti, ktorá nie je naozajstný Boh, nie je rovná Bohu, ale priznal jej, že je zas akýmsi vynikajúcim služobným duchom nebeského Otca, teda niečo na spôsob aniela. Takže tento macedonianizmus, teda popretie božstva Svätého Ducha a začlenenie ho len do toho poriadku stvorení, to je akési také voľné pokračovanie práve toho arianizmu. No a následne ešte stojí za zmienku to, že tá problematika Najsvätejšej Trojice vlastne do dnešných dní robí problém mnohým kresťanom, dokonca aj mnohým teológom. A tak vlastne my sa môžeme stretnúť s tým, že mnohí teológovia o tom radšej nerozprávajú, prípadne to odbavia takým jednoduchým tvrdením, že je to tajomstvo, je to nepreniknutelné, nemáme k tomu čo povedať, nič o tom nevieme. Alebo potom, keď sa pokúšajú o tom niečo hovoriť, tak najnovšie, keď človek zalistuje v nejakých teologických publikáciách alebo prejde sa po internete a uvidí nejaké tie prednášky o Najsvätejšej Trojici, tak môže naraziť na nejaké takéto vysvetlenie, že ak si máme predstaviť Najsvätejšiu Trojicu, ak máme nejako vysvetliť trojjedinosť Boha, tak to treba chápať takým spôsobom, že Boh je naozaj len jedna jediná bytosť, ale rozdielne je naše vnímanie tejto bytosti, naša skúsenosť s touto bytosťou. Takže jedna skúsenosť, ktorú máme s Bohom, je Boh, ktorý je nad nami. A tohto Boha my nazývame Boh Otec. Je to, dá sa povedať, jedna z tvári Boha. Keď sa Boh prejavuje ako Otec a my ho subjektívne vnímame ako Otca vtedy, keď o ňom uvažujeme ako o Bohu, ktorý je nad nami. Ale o tom istom Bohu my môžeme uvažovať ako o Bohu pred nami, ako toho, ktorého ako si nasledujeme, počúvame. A to je práve Boží syn, ktorý bol na tomto svete. To znamená, je to stále ten istý Boh, len vnímame jeho inú tvár, inú podobu. A to je Boh pred nami. A keď chceme hovoriť o Svätom Duchu, opäť je to stále jeden a ten istý Boh, ktorého ale my vnímame ako Boha v nás. To znamená, je to ďalšia z tvári toho istého Boha. Keď sa pozorne započúvame do takého vysvetlenia, že nebeský Otec to je Boh nad nami, Boží Syn to je Boh pred nami a Svätý Duch to je Boh v nás, tak môžeme tam vidieť vlastne to staré, dávne, falošné učenie z Antiochie o modalizme, kde títo modalisti vlastne tvrdili, že ide stále o jedného Boha, ktorý hrá tri rôzne role, oblieka sa do akýchsi troch rôznych podôb. Tak táto hereza, ktorá sa tvári ako novodobá, ale v skutočnosti je to len obmena toho, čo už dávno cirkvou bolo odsúdené a odmietnuté, tak táto hereza je vlastne napodobeninou starého dávneho modalizmu, kedy Boh, ktorý v 3. storočí bol predstavovaný ako jeden herec, ktorý hrá tri divadelné role, tak dnes sa môžeme stretnúť, že ide o Boha, ktorý sa ukazuje v troch rôznych tvárach. A tak vlastne nejde ani o reálneho troj jediného Boha, ale ide o jediného Boha, ktorého my trojitým spôsobom vnímame. Nie je naozajstný Boh Otec, Boh Syn a Svätý Duch, ide len o subjektívne vnímanie toho istého Boha.
táto heréza, táto falošná predstava o Bohu nesie so sebou rovnaký nedostatok ako všetky ostatné, a to je nedostatok vzťahovosti v Bohu. Ak ide stále len o to isté ja v Bohu, ktoré my vnímame raz ako ja nad nami, potom pred nami, potom v nás, nie je možné, aby v Bohu, v jeho podstate, keď to povieme po ľudsky, v jeho obsahu, existovala vzťahovosť, nejaké ja a ty. Vždycky je to len jeden jediný subjekt, len jedno jediné ja. A preto takáto predstava neobstojí ani pred zdravým rozumom a rovnako neobstojí ani pred učením cirkvi, ako nám ho odovzdal Kristus v poklade viery. Toto bol prehľad falošných predstav, ktoré sa v histórii objavili, keď niektorí kresťania chceli vysvetľovať, ako vyzerá Najsvätejšia Trojica. Nemôžeme samozrejme ostať pri falošných predstavách, lebo potrebujeme vedieť, ako je to naozaj s Najsvätejšou Trojicou. A aj keď nikdy úplne dokonale neprenikneme do vnútro trojičného života samotného Boha, predsa môžeme o tom vedieť tie najnutnejšie veci, ktoré sú pre nás užitočné a potrebné, aby sme správne vedeli porozumieť aj potom ďalším pravdám viery, ktoré sú potrebné pre našu spásu. A preto v budúcej časti sa budeme venovať tomu, ako cirkev naozaj učí o Najsvätejšej Trojici, ako sa nám Boh naozaj predstavil, a ukážeme si, akými neomylnými vyhláseniami cirkev tieto pravdy viery potvrdila. Na dnes vám všetkým ešte prajem požehnaný zvyšok dňa.